Nehovorila, že ty máš také kočky. Hej, ale ja som najkrajšia. Si? Ale nie som na fotkách. Za to si tu a môžem byť spolu? Ukáž mi to video, kde tancujete. Nie, to vidíš zajtra na súťaži. Prečo sa tak tváriš? Nemôžem prísť. Veď si na tom lepšie ako ja. Zajtra odchádzam. Pustí nás naraz? Odletám do Ameriky kvôli imunoterapii. A budem tam minimálne mesiac. Ráno? Na obed. Takže nestíhaš súťaž. Ako dlho to vieš? Necelé dva dni. Už dva dni vieš, že ti možno zachránia život a nič si mi nepovedal? Nechaj ma. Prosím, a to ja som... Čo? Myslel si, že mi je prednejšia súťaž ako tvoje zdravie? Tak to ma nepoznáš. Už by si mal ísť.